nás. Opustil nás Ježiš. Ja neviem, vôbec ma to nezaujíma. No, keď vás tak počúvam, čo hovoríte, však ono to hovorí samo za seba. V tom nie je žiadna radosť, čo počúvam. Počúvajte, urobme to, čo predtým. Prečítajme si Božie slovo. Máme mobilné Božie slovo. Kde je vaše srdce, tam je váš poklad. Porovnaj Lukáš 12.34. Lukáš presne o 12.34 hovorí, že kde je tvoje srdce, tam bude tvoj poklad. Keď vy rozprávate, že sa nedá byť veselý, že Ježiš Kristus je pekná vec, ale bohužiaľ realita je ešte krajšia vec, potom ťažká vec, ľudia, nedá sa s tým veľa pohnúť. Že vieš, to sú také reči o tom Ježišovi, ale keď je ťažko, kde je Ježiš? Ako sa mám smiať, keď tu Ježiš nie je, keď je mi ťažko? No, a to je práve o tej radosti, že ju nikdy nesmieme stratiť, aj keď je ťažko. Nehovoríš veselo. Aj teraz si hovoril vážne. Je čas na ďalší film. Vtip? Takže to je najvážne reč. No však to sa podarilo, lebo Zuzana sa už smeje.